Knižná publikácia Dejiny hokeja v Poprade sa dočkala svojho štvrtého pokračovania. Jej autorom je Rastislav Ovšonka a zachytáva obdobie rokov 1959 až 1970. Ľadom z plochy zimného štadióna ju pokrstila legenda popradského hokeja Milan Skokan spoločne s primátorom mesta Poprad Jozefom Švagerkom. Štvrté pokračovanie dejín hokeja v Poprade predstavil autor Rastislav Ovšonka minulý týždeň v piatok. Nesie podtitul Dlhá cesta na vrchol a zachytáva viacero výrazných úspechov popradského hokeja. Zachytáva obdobie od roku 1959, respektíve sezóny 58-59 až do sezóny 1969-70, kedy Poprad zvíťazil v Slovenskej národnej hokejovej lige. V knižke sú všetky ligové zápasy, výsledky, veľká väčšina je po tretinách a mnohé z nich, alebo väčšina z nich sú aj so strelcami gólov, hlavne čo sa týka Popradu. Nie je to len o seniorskom hokeji, sú tam zachytené aj prvé úspechy mládežníckeho hokeja. Kniha má takmer 170 strán a vyšla v náklade 400 kusov. Ľadom zo zimného štadióna ju spoločne s primátorom mesta Poprad Jozefom Švagerkom pokrstil krstný otec publikácie Milan Skokan, ktorý je veľkou osobnosťou popradského hokeja a v danom období zažil najkrajšie hokejové roky. Ja na to obdobie veľmi rád spomínam, pretože Poprad vtedy ako malé mesto, nebolo to mesto také, ako je teraz, žilo tým hokejom od toho najmenšieho po najväčší. Každá ulica mala svoje klzisko, bolo to poliaté a už mali caprti, už naháňali sa tam. Hej. Ten štadión bol využitý od rana do večera, bol otvorený, bol prístupný pre každého, tam nebolo zatváranie a otváranie. Popradský primátor kvituje snahu autora zachytiť historické hokejové fakty v knižnej väzbe a preto ho v tejto aktivite podporuje. Teším sa z toho, budeme šíriť, lebo toto je vlastne dokument a že je to takto vôbec dokumentované, lebo doteraz sme nevedeli ani povedať. A viete, tie štatistiky, je to pracné, je to práca, ktorá je na druhej strane dôležitá aj preto, aby sme dokázali sa ľahšie rozhodovať, ktoré dresy budú pod štadiónom, pod strechou štadióna alebo nejakým spôsobom zviditeľné, že to pomôže aj tej siene slávy našich športovcov, nielen hokeja. Toto je vec, ktorá dokáže zase spropagovať hokej tým svojím spôsobom a aby sme to dokázali lepšie využiť a verím, že to pomôže aj dnešným mladým chlapcom a ľuďom, aby o ten hokej mali záujem a Poprad si myslím, že je hokejové mesto. Rastislav Ovšonka plánuje vo svojej práci pokračovať a mapovať aj naďalej históriu popradského hokeja. Jeho snom ostáva na záver zväčšniť všetko v jednej veľkej knižnej väzbe.